Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetým. Budeme sa tu baviť o ľuďoch a o veciach. Men. Muži. Girl. Dievča. Women. Ženy. Water. Voda. Boys and girls. Dievčata, chlapci a dievčata. Women and girls. Ženy a dievčata. Women and girls. The girls read a newspaper. Dievčata čítajú noviny. We drink the water. We. Pijeme vodu. My pijeme. We drink. Tí chlapci čítajú. The boys read. Chlapci pijú. The boys drink. Dievčatá pijú vodu. Girls drink water. The boys read a newspaper. Chlapci. The boys read. Čítajú noviny. A newspaper. Čítame. We read. The women read a newspaper. Ženy čítajú noviny. Ženy. Čítajú tie noviny. A čítam tie noviny. I read the newspaper. Tie ženy jedia. A woman eat. Tí muži čítajú tie noviny. A man read a newspaper. Perfektne.